Dieťa takmer dospelé. Už som veľká, aby si ma obliekala. Hypotéka splatená. Len teraz začneme žiť. Životný pocit na nezaplatenie. Hovoríš ako dôchodca. Všetko sa zmení, keď mu manželka a dcéra oznámia, že sú tehotné. Zakazujem ti ísť s ní, počuješ? To asi nebude najlepšie riešenie. Je to otec jej dieťa. Kejši, daj to sem, mama. A ja som. Francúzsky komediálny seriál Dve deti, manželka a dcéra. V útorok o 20:30 na Jednotke.